Vážení prítomní, na začiatok našej konferencie mi dovolte privítať vzácnych hostí, pani poslankyňu Nitrianskeho samosprávneho kraja, pani Vieru Butorovú, pani primátorku mesta Topolčany, pani doktorku Gieciovú, pána dekana Rímskokatolíckej cirkvi farnosti Topolčany. Rovnako vítam medzi nami aj všetkých riaditeľov stredných škôl a hlavne vás, milí študenti. Je mi cťou, že sa dnes môžeme spoločne stretnúť a diskutovať o téme, ktorá je v našej spoločnosti mimoriadne dôležitá. O hodnotách. Hodnoty sú totiž niečím, čo formuje nielen naše osobné rozhodnutia, ale aj charakter celej spoločnosti. Žijeme v dobe, keď je naša spoločnosť často polarizovaná. Rozdielne názory, politické postoje či odlišné životné štýly nás niekedy rozdeľujú natoľko, že sa stávame neschopnými vzájomne sa vypočuť a rešpektovať. Preto je práve dnes kľúčové, aby sme sa naučili rešpektovať iný názor, hľadať spoločné body a nevyhýbať sa dialógu. Našou úlohou, či už sme študenti, učitelia alebo vedúci predstavitelia miest a komunít, je hľadať spôsob, ako budovať spoločnosť založenú na rešpekte, empatii a porozumení. Verím, že dnešná diskusia nás všetkých obohatí a pomôže nám vidieť, že aj v rozdielnych názoroch môžeme nájsť cestu k spolupráci a vzájomnej úcte. Na záver by som rád vyjadril úprimnú vďaku všetkým, ktorí prispeli k organizácii tejto diskusie. Naša vďaka patrí Úradu vlády Slovenskej republiky, Študentskej rade stredných škôl, ako aj pani primátorke mesta Topolčany a Mládežníckemu parlamentu mesta Topolčany za poskytnutie priestorov a podporu pri realizácii tohto podujatia. Zároveň ďakujem aj vám, študentom, za vašu prítomnosť a záujem zúčastniť sa tejto diskusie. Taktiež by som chcel poďakovať dnešným vzácnym hosťom, ktorí prijali naše pozvanie a rozhodli sa zúčastniť tejto diskusie. Ich účasť je pre nás mimoriadne cenná, najmä vzhľadom na to, že viacerí ďalší oslovení odborníci sa rozhodli nevyužiť príležitosť zapojiť sa do dnešného podujatia. Táto situácia však len zvýrazňuje dôležitosť otvoreného dialógu a výmeny názorov, ktorá je nevyhnutná pre riešenie výziev, ktorým naša spoločnosť čelí. Dovolte mi privítať dnešných hostí, pána doktora Jána Figeľa, prvého slovenského eurokomisára. Pána profesora Martina Muranského, filozofa a vedeckého pracovníka. Pána doktora Miroslava Žádeka, politológa z Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčine. Pána doktora Maroša Pavloviča, prodekana pre vzťahy s verejnosťou z právnickej fakulty Univerzity Komenského. Rovnako by som rád privítal moderátora dnešnej diskusie, študenta právnickej fakulty Univerzity Komenského, Davida Kapustu. Vážení prítomní, ďakujem vám všetkým za účasť a teším sa na obohacujúcu diskusiu. Takže ešte raz dovolte mi privítať vás, milí študenti. Ďakujem vám za to, že
máte záujem stále o veci verejné, že máte záujem o to, ako naša spoločnosť vyzerá, že máte záujem si vypočuť vzácnych hostí a dozvedieť sa niečo nové. Dnes sa spoločne budeme baviť o hodnotách slovenskej spoločnosti. Myslím si, že naši hostia nám dokážu pomerne dobre povedať, prečo je to také dôležité mať nejaké hodnoty. A bez nejakého ďalšieho naťahovania by som sa teda opýtal hneď prvú otázku. Máme rozdelenú túto diskusiu do štyroch blokov a na to, aby sme pochopili vlastne, ako sa správame, aký sme a prečo taký sme, musíme ísť zákonite do histórie, pretože tá nám ponúka odpovede na to, z čoho vychádzame a aký sme. Takže prvou kapitolou je historický exkurs a teda rád by som sa spýtal, že akého vnímate v našej spoločnosti ako tie dominantné. Pán Fico, môžeme ísť od mojej lavice. Ďakujem pekne, nielen za pozvanie a otázku, ale hlavne za toto spoločenstvo. Ja som prijal rád pozvanie k mladým ľuďom, aby človek trošku aj omladol, alebo sa ospravedlňujem, že vám tu niektorí zvyšujeme vekový priemer, ale príde to aj na vás. Mladí dobre bežia a starší poznajú cestu, mali by. A preto sa aj potrebujeme, aby sme aj ako spoločnosť dobre napredovali, dynamicky, s nádejou, s energiou, ale aj poznali cestu. Dokonca starší poznajú aj skrátky. No a o tom sú už mnohé skúsenosti, nechcem teraz odbiehať. Prišiel som na diskuziu, ktorá má názov Rešpektujem iný názor. A prišiel som preto, lebo rešpektujem inú osobu. Každú osobu, každého človeka. Ak by to tak nebolo, tak sme selektívny a možno xenofóbny a to už sú odborné výrazy, ale rozumiete. Jeden krásny princíp a potom na tú otázku. Jeden krásny princíp, ktorý hovorí, že všetci sme si rovní v dôstojnosti, či pochádzame z nejakých kráľovských rodín, také majú v západnej Európe, alebo z bezdomoveckého prostredia. Všetci rovnakej dôstojnosti. A to je základ aj slobody človeka, ktorej sme si a máme byť rovní, aj rovnosti v spoločnosti na základe zákona. Ale ten princíp pokračuje, všetci sme odlišní v identite. Môj syn je odlišný odo mňa. To už je nový, iný človek. Podobáme sa, máme sa radi, ale on je on. Všetci rovní v dôstojnosti a všetci odlišní, rozmanití v identite. Ak toto absorbujeme, príjmeme do seba ako presvedčenie, tak už potom je jednoduchšie diskutovať o inom názore, o inej kultúre, o inej výchove a v tomto zmysle to aj prijímať, respektíve žiť vo svete, ktorý je veľmi rozmanitý. Slovensko má svoju alebo až svojskú históriu. My sme 1000 rokov žili v Uhorsku, potom čo zanikla Veľká Morava. Nezanikli sme v tom priestore, aj keď sme nemali vlastný štát, aj keď sme nemali svoje, ja neviem, práva. A po minulom storočí, ktoré je takým veľmi tragickým a zároveň pre Slovensko pozitívnym z hľadiska etablovania, z hľadiska jeho emancipácie, sme tu s európskymi symbolmi, alebo teda s európskym miestom pri jednom spoločnom stole. Ja som bol na tej stoličke slovenskej. A ten sen, ten je veľmi dlhý a sprevádza nás dejinami. To môžete, však historici to povedia lepšie, presnejšie, vnímať. A ja by som ho skoncentroval do jednej vety, že Slovensko v spoločnej Európe, v mierovej, pokojnej, zjednotenej Európe bol snom niekoľkých postupne v generáciách, túžbou v mnohých, tam už môžete vidieť možno aj svojich rodičov, a stal sa nevyhnutnosťou pre všetkých. Lebo ak nie je takáto Európa, ale to nie je geografia, to sú vzťahy medzi osobami a medzi národmi, tak alternatívu, ale to nie je dobrá alternatíva, je buď imperiálna Európa, ktorej pokušenie alebo prejavy môžete vidieť stále na východe kontinentu, alebo chaos, anarchia.
trošku to ešte vidno na Balkáne. A ja vám to hovorím preto, lebo ste šťastná generácia. Napriek všetkému, čo sa deje, a prišli sme sem preto, lebo nie sme na dobrej ceste, po atentáte na premiéra, ktorý nebol prvý, ten, ktorý sa odohral na Zámockej ulici v roku 22 v októbri, na tých dvoch mladých ľudí, bol tiež mierený v prvom rade na premiéra. Ale vrah premiéra nenašiel, tak si našiel náhradné obete. Sme na zlej ceste. Začal som hovoriť o ceste a preto ju aj potrebujeme narovnať, korigovať. Tak tie naše hodnoty sú aj slovenské, aj európske. A práve toto spodobenie alebo stotožnenie nám umožnilo vstúpiť do Európskej únie s jediným platným referendom, byť aktívnou súčasťou. Nie je to perfektné a ideálne spoločenstvo z hľadiska fungovania, ale lepšie nemáme. Môže byť lepšie, ak sa o to aj pousilujeme, ale mnohí by sa s nami radi vymenili. Takže nie je dôvod na skepsu, je skôr dôvod na to, aby sme tým hodnotám rozumeli a ukončím to tými hodnotami. Štyri by som spomenul preto, lebo sú rozhodujúce pre spolužitie tu doma, medzi Tatrami a Dunajom, ale aj tu doma v Európe. Sme stredná Európa. Nie ostrov, ale stred. Dôstojnosť človeka, o ktorej potom ešte poviem viac, ale je veľmi, veľmi dôležitým východiskom, lebo my máme práva, ľudské práva, kvôli dôstojnosti. Ale tá istá dôstojnosť tvoja, moja, je základom mojich povinností. Ja mám povinnosti. Ako otec, manžel, občan. Práva bez povinnosti nemôžu fungovať. To je čierna jazda. Sloboda bez odpovednosti skolabuje. Druhá hodnota je samotná sloboda, ktorá vyplýva z tejto dôstojnosti človeka a ktorá nás pozýva k zodpovednosti, lebo opakujem, bez zodpovednosti je deštrukčná. Keď si robím, čo chcem, to je anarchia. Skúste si to predstaviť na diaľnici. Potrebujeme usporiadanú slobodu. Vtedy sa dobre žije. Tretia je rovnosť. Nie rovnakosť. Rovnosť. To je vážna hodnota. Nikto nie je viac nad druhými. Ak sa niekto vyvyšuje, to je pýcha. A pýcha skončí zle, to vieme. A štvrtá je solidarita. V spoločnosti, v rodine sa tomu hovorí láska. Učíme sa aj v rodine, aj v škole, aj v spoločnosti. A bez toho by sme nefungovali, lebo to nás drží pohromade. Takže to sú naše hodnoty, tie nás kompatibilizujú, spodobňujú s ostatnými v Európe. Treba ich udržiavať, lebo oni nanovo v každej generácii musia byť potvrdené a žité. A to je výzva už aj pre vás. Ďakujem. Mne to prišlo, že to sú hodnoty, ktoré by sme mali vyznávať. Neviem, že či ich aj vždy vyznávame, či sa vždy pretavujú tak úplne do našej spoločnosti. A preto, pán doktor Žádek, by som sa vás rád opýtal, aké hodnoty vnímate, že sú naozaj aktuálne? Že dodržiavame aj tie princípy, ktoré stanovil pán doktor Fígel, alebo sú tam isté medzere, ktoré ešte musíme vyplniť? Musím povedať, pán moderátor, že ste ma zaskočili trošku tou otázkou v tom ohľade, že som si spomenul pri nej, ako sa ma pred viac ako 20 rokmi na predmete o ľudských právach spýtal tiež prednášajúci právnik, že no aké máte hodnoty? A ja sa priznám, že som od tej chvíle nad tou otázkou uvažoval a uvažujem možno tak trošku dodnes. Pán doktor Fígel tu už myslím povedal presne tú základnú plejadu hodnôt, ktoré sú blízke alebo na nich stojí samozrejme západná civilizácia, ale aj iné civilizácie, aspoň časti niektorých z nich budujú svoju identitu. A viete, tá otázka, ktorú ste mierili tak už viac praktickejšie, možno menej abstraktne, je o tom, že teda my tu máme teoreticky nejaké hodnoty. A ja by som povedal, že pre súčasnosť platí taká základná polarizácia, že časť spoločnosti niektorých ľudí, a predpokladám, že aj práve študenti, ktorí tu sedia a počúvajú nás, sú priťahovaní viac individualizmom. Túžia po vlastnom sebavyjadrení, po nejakej originalite. No a potom tu máme
ďalšiu časť spoločnosti, ktorá ako keby sa možno viacej uchádza alebo viacej uprednostňuje niektoré kolektívne hodnoty. Napríklad triednu identitu, že som nejaký robotník, patrím nejakej doslova k spoločenskej vrstve alebo triede. Iní zase uprednostňujú alebo veľmi cítia a prežívajú, možno nám Maroš tomu povie bližšie, skôr národnú identitu, čo je tiež nejaká hodnota, nejaké smerovanie alebo vychádzanie z nejakých tradícií nejakého národa. No a myslím si, že práve tento základný v úvodzovkách konflikt alebo rozpor, teda tendencia buď k individualizmu alebo k kolektivizmu, prináša aj spoločenské napätie. Takže asi tieto dve základné hodnoty podľa mňa sú zastúpené vo všetkých možných témach, ktoré študenti aj my čítame, vnímame okolo seba. Či už je to napríklad zdanlivo len ekonomická vec, ako je v súčasnosti diskutovaná reštrukturalizácia rozpočtu alebo verejných financií, ozdravovanie verejných financií, pretože aj tam ako keby sa snažia politici, či už vedomo alebo nevedomo, ako keby uplatniť niektorú z tých hodnôt, ísť viac individualisticky alebo viac kolektívne. Napríklad bolo diskutované to, že či majú viacej na splácanie súčasného verejného dlhu splácať viac bohatší ľudia, alebo to máme robiť nejakou rovnou mierou všetci. Čo je spravodlivé? To je tiež ako keby jedna z tých základných otázok, ktorá je v súčasnosti riešená. Takže v praktickom, politickom, spoločenskom živote vidím asi tento spor. Individualizmus versus kolektivizmus. To je určite téma, ktorej sa venuje pán profesor Muránsky. A ja by som sa preto spýtal, aby sme v tom nevideli možno hneď konflikt, ale aby sme sa skôr pozreli na to, či sa to dá nejako vyvážiť. Pretože či chceme, či nie, napriek tomu, že sme všetci individuality, vždy budeme patriť nejakým skupinám. Napríklad do svojej triedy, k mestu Topolčany, alebo k tomu, že sme Slováci. Pán profesor, ako to môžeme vyvažovať a ako to vyvažujeme? Ďakujem ešte raz za toto pozvanie a za toto výnimočné publikum a dobrý úmysel zo strany organizátorov, ktorí sú z tej istej generácie a ktorých trápia otázky, ktoré sa týkajú tých generácií pred nami, pretože chcú vedieť, do čoho sa dostali, a ktorých zaujímajú otázky, čo na nich prichádza a s čím sa budú musieť vyrovnať. To si myslím, že sú tie základné otázky a keď mám nadviazať na svojich predrečníkov, tá debata individualizmus, kolektivizmus má svoje naozajstné špecifika, ale poviem to takto, že v abstraktnej rovine sú vlastne plné politické deklarácie ľudských práv, Francúzska revolúcia, vyhlásenie nezávislosti Spojených štátov, deklarácia občana a človeka vo Francúzsku konštitúciami národa, politického národa. Čiže prihlásenie sa k individuálnym právam, právo voliť, právo byť volený, je vlastne predpokladom konštitúcie spoločenstva ľudí. Politického spoločenstva, ktorého základnou hodnotou, a tu sme pri tej dôstojnosti, je princíp sebaurčenia. A tam začínajú tie väčšie témy. Lebo, a tu sa vrátim k otázke ľudskej dôstojnosti, ona má aj tú kantovskú verziu, že ľudská dôstojnosť bez schopnosti viesť samostatný život je niečím veľmi abstraktným. A preto k termínu dôstojnosti nepatria iba mentálne hodnoty, ale aj praktické, sociálne a životné príležitosti. Tie sa kúpujú dnes za peniaze a majú veľmi vážnu ekonomickú hodnotu a to napätie medzi tým, čo máte, alebo lepšie povedané, čo nemáte, a tým, že chcete žiť život, ktorý si určujete sami, je jednou zo základných otázok toho, či ste v tej lepšej alebo v tej horšej časti spoločnosti, lebo nie sme iba v jednej situácii tej spoločnosti. Takže k dôstojnosti patrí aj schopnosť ju prakticky uplatňovať na zemi, na tomto živote a nie po živote, čo príde po nás. A
hovoriť o rovnosti bez toho, aby ľudia vedeli, ako a z čoho a kam si môžu dovoliť svoj život, je veľmi vážna diskusia. A teraz poďme späť na zem. Keď sa dívate, lebo ten prvý okruh otázok bol, aké tradície sú na Slovensku a aké tradície sú aj v tom hodnotovom uchopení možné pomenovať. A tam už nehovoríme o individuálnych vzťahoch, tam už vychádzam z toho termínu politický národ. Slovensko ako národný štát, Slovensko ako osvietenecký koncept štátu, národ a princíp seba určenia je osvietenecký princíp, veľmi vážny. Hej. No a tam vidíte také tri vážne tradície v tej slovenskej modernej dejinej situácii. Tá prvá, pán komisár Figelone už hovoril, dajme to do toho termínu Cyrilo-metodejská. Naozaj to zvestovanie písma, naozaj preklad do staroslovenčiny je niečím, čo robí z kresťanstva nielen jednu z vier, ktorú si vyberáte. Woody Allen mal taký krásny film, kde si hádzal Bibliu, Korán a všetko možné, a že naštuduje a rozhodne sa, pre ktorú z nich bude veriteľ. Tak to je presný opak toho. Čiže máme niečo ako konzervatívnu tradíciu a Slovensko má tento silný konzervatívny kontext v sebe prítomné. Tie druhé sú viac politické tradície. Tá prvá z nich je štúrovská. Ale nie z pozície len otca z písomnej slovenčiny a jedného z najvzdelanejších mužov svojich čias, ale ako človeka, ktorý reprezentoval spoločenstvo vo vzťahu k silnejším. A to bola Rakúsko-Uhorská ríša. Vieme, že v tej ťažkej situácii 48. roku, meru 8. rok, vznikla tá jedna z tých tradícií, ktorú nesieme so sebou, že tým, že sa liberálne revolúcie odohrávali aj ako národnostné emancipačné hnutia, to bola tá maďarská časť meru 8. roku, hej, a tým, že liberáli tiež chceli liberalizovať svoj národ v prospech svojho národa, to boli Maďari, tak štúrovci prešli na tú druhú časť, na tú, čo sa v dejinách nazýva reakčnejšiu časť dejin. A zostali, tak povediac, medzi tými, ktorí, nazvime to, ustúpili a kľakli. A je to veľká téma malých národov, že kde to sebaurčenie začína byť schopnosťou rešpektovania síly a toho celého dejinného oportunizmu a kde začína tá národná hrdosť a tá schopnosť určovať chod svojich vecí podľa vlastných možností. Táto otázka vás čaká, lebo čaká každú z generácií malých národov a malých štátov v Európe, že akým spôsobom sa vyrovnať s tým, že sú silnejší, kvalitnejší, bohatší a lepší, a predsa sme my sa narodili tu na Slovensku a nesieme si túto pečať so sebou. No a tá druhá je tradícia Vianočnej dohody. To je vlastne založenie Slovenskej národnej rady v 43. roku v Bratislave, kde sa vlastne všetci zhodli na tom, kadiaľ cesta nevedie. A to bola cesta nacistického Nemecka a cesta porobiť cez podrobenie sa vyššej rase, poviem to v úvozovkách. A to bol aj boj, v ktorom tí, ktorí v ňom boli, v následnom povstane, lebo Vianočná dohoda vyhlásila právo na odboj, vedeli, že asi veľa toho, čo ich čaká, neznamená veľké víťazstvo. Čiže boli schopní sa obetovať za to, čo sa nazýva aj budúcnosť svojej krajiny. Tá tradícia parlamentarizmu, to je vlastne Vianočná dohoda, kde sa demokrati, sociálni demokrati, Ivan Horvát bude mať teraz životné jubileum, stretli s vtedajšími komunistami Husákom Novomestským, sa vlastne realizovala v 93. roku, kde ten systém pluralitného politického života s princípom práva na sebaurčenie sa stal aj realitou. A to je tá tretia ako tradícia, s ktorou vy sa musíte vedieť, naučiť žiť a rozmýšľať nad ňou. No a prečo je to taká zložitá téma? Lebo dejiny sa nedajú zastaviť a to, čo bolo platné včera, že moja generácia išla do únie s tým, že ideme do mieru, že ideme do blahobytu, ktorý sa nedá v zásade zastaviť, lebo recepty sú jasné.
že všetci chcú žiť ako v Európskej únii, celý svet, že sme tí, ktorí majú návod, ako vedieť prekonať krízy. Keď sa dívate na dnešnú Európsku úniu a si prečítate správu Draghiho, správu o jej situácii, myšlienka blahobytu začína byť vážnym problémom a udržateľnosť dobrého života bude otázka, to je tá ekonomická hodnota versus dôstojnosť, ktorá vás bude veľmi silne determinovať v tom, čo budete robiť. Keď sa dívate na otázku mieru, tak z únie už nie je mierotvorca, ale je to únia, ktorá chce mať vlastné zbranie, vlastnú silu a vlastnú vojenskú moc. A máte tu aj nový prvok, ktorý tu predtým nebol, a to je, že budete konfrontovaní s tým, že dva veľké štáty, Nemecko a Poľsko, chcú mať dve najsilnejšie armády v Európe. Čiže ten mier je... My sa k Európskej únii ešte dostaneme. Áno. Určite bude priestor aj na to polemizovať. Čiže, o tom, či ideme správnym smerom. Keď hovoríte o hodnotách, hovoríte o princípe sebaurčenia. To je dôstojnosť, že ja som autorom svojho života a my sme autormi nášho života. Aké napätia medzi tým individuálnym princípom sebaurčenia a kolektívnym princípom sebaurčenia sú, nechajme na ďalšiu debatu. Po druhé, hovoríme aj o napätí medzi tým, čo vám dáva a čo vám berie možnosti v živote. A to sú žiaľ dnes ekonomické hodnoty, alebo to, čo sa nazýva ľudovo peniaze. A zoberieme aj tú veľkú tému vzťahu malých a veľkých štátov, ktoré mali byť navždy vyriešené v koncepte Európskej únie, ktorá už dnes začína byť minulosťou. Nie ako únia, ale ako jej pôvodný význam. Keď hovoríme o hodnotách, inak študenti, nebojte, niekedy sa to stávalo aj mne, že keď hovoril niekto veľmi inteligentný, kto už naozaj študuje veľmi dlho, tak možno na začiatku nechápete hneď všetko, čo povie. Ja samozrejme mám vo vás dôveru, že veľmi dobre rozumiete, ale práve tí ľudia, ktorí vedia viac ako vy a žili si viac ako vy, vás potiahnú a ukážu vám ešte nové perspektívy, o ktorých možno aj netušíte. No ale ak hovoríme o tých slovenských hodnotách, tak určite musíme spomenúť aj hodnoty kresťanské. Asi to tak je, že tie krajiny, ktoré prijali protestantskú vieru, sa v niečom líšia od tých, ktorí ostali v rímskokatolíckej tradícii. Pán doktor Pavlovič, ako sa vy pozeráte na úlohu kresťanských hodnot slovenskej spoločnosti? No, v prvom ďakujem za pozvanie na túto diskusiu. Osobitne ďakujem pedagogom, že vytrhli študentov z bežného piatočku a dopriali im piatok s nejakým špeciálnym eventom. Som rád, že nás počúvate, som rád, že niektorí oddychujete aj v hladine alfa. Pokiaľ by som nadviazal na tú otázku, ďakujem za ňu, vrátil by som sa možno tak zhrňujúco k tomu, čo tu zaznelo. Myslím si, že tie kresťanské hodnoty sú univerzálne pre celú Európu, pokiaľ príjmeme ten predpoklad, že vychádzame z judeokresťanskej tradície, to znamená, že z tradície kresťanskej a židovskej viery v rámci priestoru Európy, a veľmi trefne ich popísal pán doktor Figel. Ja som sa zamýšľal nad tým, že ako určiť hodnoty slovenskej spoločnosti cez taký makropohľad. To znamená, že som sa snažil dostať trošku nad jednotlivé dejinné udalosti a hľadať tie spoločné prieniky. No a keď som si zobral napríklad 1000 rokov v spoločnom štáte s Maďarmi, keď som si zobral 100 rokov v spoločnom štáte s Čechmi a keď som si napríklad zobral 2 roky plošného testovania, sa to tak stále skracuje, ale to je tá dynamika doby, tak musím povedať, že vnímam Slovensko cez ten pohľad hodnoty trpezlivosti. My sme veľmi trpezlivý národ, veľa znesieme. Koniec koncov aj súčasný predseda vlády to historicky povedal, že Slováci znesú naozaj veľa. K tomu by som pridal ďalší taký pojem, a to je húževnatosť, pretože zachovať si tú identitu, to sebaurčenie, o čom hovoril aj pán profesor Muránsky, v tisícročnom vzťahu s Maďarmi, kde to nebolo vždy o tom, že podporovali menšiny a tá politika sa proste vyvíjala. Ten rešpekt k menšinám je fenomén nový, skôr historicky sa nevyskytoval. Čiže tu musím povedať, že keď sme dokázali prežiť toľkoto rokov trpezlivo čakať na tú vlastnú štátnosť a na ten správny dejný okamih, tak to tiež považujem za jednu veľmi dobrú hodnotu. Čo súvisí s tým, že sú malé národy, ako hovoril aj pán profesor Muránsky, je, myslím si, tá skutočnosť, že
Zároveň, ako sme trpezliví, húževnatí, sme aj pohostinní. To znamená, že dokážeme na našom území prijať Huntovci, Poznanovci, kto máte radi históriu, pozrite si tieto mená, dokážeme tu prijať iných vládcov. S Huntovcami, s Poznanovcami sa spája uznanie maďarských najazdných kmeňov a ich vládcov, veliteľov a spolupráca a pohostinnosť žitia v jednom štáte. Taktiež pokiaľ ide aj o tie otázky pohostinnosti toho, ako sme vstupovali napríklad do Európskej únie s tou nádejou, s otvorenou náručou, tak tam si myslím, že je to ďalšia vlastnosť. No ale aby som len nechválil, aby to bolo možno aj o nejakom zamýšľaní, čo ma osobitne mrzí, lebo považujem to za jednu z najhorších foriem nenávisti, a to je závisť. Všetci to poznáme, na Slovensku si závidíme aj práce neschopnosť, aj chrípku a podobné termíny, dalo by sa o tom veľa hovoriť, ale nevždy to musí byť zlá vlastnosť, pretože môže byť dobrou hybnou silou objaviť v sebe nové limity a dosiahnuť možno niečo viac. Samozrejme je to o tom, ako sa s tou energiou pracuje. No a pokiaľ ste hovorili o tých kresťanských hodnotách, tak prioritne pre mňa sa to prejavuje tak, že máme na Slovensku Vianoce a máme na Slovensku Veľkú noc, že sú to obdobia, kedy sa zastaví celý štát, kedy sa každý zamyslí nad tými hodnotami, ktoré vychádzajú z kresťanstva. To je život v prípade Vianoc a to je prísľub večnosti v prípade Veľkej noci. A to je, myslím si, to, čo nás veľmi dobre charakterizuje. Je to ten odkaz na cyrilometodskú tradíciu. Jednoducho my tu v tomto území žijeme v tom a zase, keby to prepojím aj s tou húževnatosťou a trpezlivosťou, tak to, čo za mňa najviac formuje moderné kresťanstvo, sú tie generácie podzemnej cirkvi. Tie generácie, ktoré vydržali v tom útlaku náboženskom medzi rokmi 48 a 89, trpezlivo, húževnate to znášali, to sú tie generácie, ktoré v súčasnosti formuje kresťanstvo. A mrzí ma, že o tých udalostiach aj okolo úlohy kresťanstva v rokoch 89 a ešte v tomto období, kedy sa lámala totalita na Slovensku, sa veľmi málo hovorí. Pán doktor Figel, chceli ste reagovať? Ďakujem pekne. Boli sme aj pozvaní, aby sme vedli dialog, tak sa pokúsim. Viete, v dialogu to je viac ako matematika, lebo matematika 1 plus 1 je 2. Má byť 2. Malo by byť. V dialogu 1 plus 1 je viac ako 2. Lebo sa spoznávame, dozvieme viac, učíme. Je tam pridaná hodnota, je tam synergia, možno súhlas, odhodlanie. Potrebujeme dialog, byť ľuďmi dialogu. Chcel som zareagovať na pána doktora Žádeka o tom individualizme a kolektivizme. My sme vyšli z kolektivizmu, teda z komunizmu, ktorý bol na tomto princípe postavený. Človek uchvátiť. Ľudí je dosť. Na mase záleží. Masa rozhoduje. A preto mnohí sa stratili, mnohí za to zaplatili individuálne obrovskú cenu. Masa je všetko. Druhým protipólom je individualizmus, taký bezbrehy, ktorý som osobne mohol veľmi vnímať napríklad vo Francúzsku za vlády Žaka Širaka. Bol jeden rok, keď boli extrémne horúčavy a vo veľkomestách zomreli tisíce ľudí. Starých, osamotených, izolovaných v bytovkách, lebo boli sami. Jedno i druhé je extrém a človek potrebuje vzťahy. Personalizmus je stredná cesta medzi individualizmom a kolektivizmom. Dokonca násilným kolektivizmom. Prečo to spomínam? Lebo pre vás sú dôležité vzťahy. To všetko ostatné je okolo toho. Ale everybody needs somebody. Každý potrebuje niekoho. Nikto sám seba neurobi šťastným. Nikto. Pamätajte. Preto potrebujeme vzťahy. A keď nadviažem na kresťanstvo, každý z nás je vo vzťahu k bodu nula, ktorý nie je bod, ale osoba. Ježiš Kristus. Váš rok narodenia hovorí o vzťahu k narodeniu Ježiša Krista. Plus, mínus, lebo to už sú vedecké dôkazy alebo posuny, ale ono je to dôležité, to nie je náhoda. A to naše kresťanstvo spočíva v tom, že Boh je láska. A ako môže byť láska izolovaná?
Preto vyznávame, že Boh je Trojica. Pretože v tej Trojici tá láska prebieha a rozdáva sa a vydáva sa. A ja vám to len preto pripomínam, že do takéhoto sveta sme boli pozvaní, zrodení a keď ho pochopíme, naplníme, môžeme byť šťastní. Ak budeme v utopii žiť, tak skočí to, viete, utopicky. A k tomu ešte nášmu odkazu z dejín. To nebola len vytrvalosť a schopnosť sa adaptovať. Pozrite, Slováci v Amerike prežili, lebo boli schopní lámať normy alebo teda pracovať tak, že skôr boli príkladní alebo cenení. Ale aj tu doma ešte to malo výraz nenásilia. Že napríklad ten rok 89, ktorý sa nazýva rokom zázračným, bol rokom nežnej revolúcie. A nežná mohla byť preto, lebo sme sa tak zachovali. A ten systém samozrejme padol aj preto, lebo pochopil alebo spoznal, že ten dejinný zvrat je už nevyhnutný v Poľsku, Nemecku, na Slovensku, Československu, celej strednej Európe. Teda toto je tiež prejav kresťanskej kultúry. Nie násilím odpovedať na násilie alebo zneužívanie moci, ale pretvoriť, preklopiť, konvertovať spoločnosť, alebo teda vlastný život, k tomu, čo by mohlo byť lepším. No a to treba aj pamätať a to treba aj ďalej rozvíjať, lebo kto stráca pamäť, ten ani nevidí do diaľky. Proste krátkozraká pamäť je krátkozrakosť v živote. Pamäť a identita súvisia. Pamięć i tożsamość, to napísal Jan Pavel II ako odkaz. Kto stráca pamäť, ako by strácal identitu. Preto vám to pripomínam, lebo ste mladí, ukladajte do tej pamäte a aplikujte pamäť vo svojom živote. Je to tak asi jedna z najväčších vecí, najväčších darov, ktoré môžete mať, je to, že sa vieme sami rozhodovať, že máme autonómiu vôle. Ale to nemusí tak úplne byť napríklad v Európe, pretože tam máme nejaké limity. Máme limity, čo sa týka spravovania štátu, máme proces, akým sa majú prijímať zákony, máme organizácie, ktorými sme členmi. Rešpektuje Európska únia iný názor? Pán Muránsky. Ja by som nadviazal z tej abstraktnejšej roviny a skočil rovno do studenej vody. Rešpektovať iný názor je vlastne je leitmotív tohto diskusného fóra. A naozaj sme boli svedkami hraničného dezrespektu atentátu na premiéra Roberta Fica, ktorý, a to som aj pochopil z toho, čo sme sa rozprávali pred začiatkom diskusie, sa odráža na veľmi konfliktnej atmosfére v celej spoločnosti a dal jej takýto tragický výraz. Tá otázka, čo sa stalo s Európskou úniou alebo čo sa deje s dnešným svetom, lebo tá polarizácia nie je slovenské špecifikum. Podívajte sa na dnešné americké voľby. Tam je reálna téma aj občianska vojna po nich. Podívajte sa aj do dnešného Izraelu. Tam bol aj pred 7. októbrom referendum k niektorým otázkam, ktoré tiež malo kapacitu vyvolávať násilie. Čo sa stalo s týmto svetom, že to, čo sme po druhej svetovej vojne brali ako za nami, vojna, násilie, zabíjanie politikov, je znova pred nami. A tam si myslím, že to je otázka, na ktorú sa veľmi ťažko hľadá jednoduchá odpoveď, ale sme naozaj konfliktné spoločnosti a čo je veľmi zaujímavé, ten konflikt ide cez západnú civilizáciu. To nie je téma, ktorá je v zvyšku sveta v krajinách BRICS, taká akutná, ako je u nás. Čo sa stalo so slobodným svetom, že je v stave plodiť toľko potenciálneho násilia a toľko potenciálnej agresie práve vo verejnom svete. A hovorím, neviem to odpovedať pred vami tak, aby som to zvládol, ale jeden motív si dovolím predsa len povedať. Keď som spomínal, že máme tu nábožensko-kresťanskú tradíciu, máme tu štúrovskú
a máme tu vianočno-povstaleckú, čiže občiansku, tak je dobre, keď sa niektoré veci nemiešajú. A za posledných 30 rokov vznikol aj vo svetovej politike, ale aj v našej politike trend moralizácie. To znamená, máte ľudí, ktorí vedia, čo je absolútne dobro. A máte zároveň aj kapacitu povedať tým druhým, že sú dezoláti, že sú, nie sú hodní ani povšimnutia, ani názoru, lebo vaše dobro nerozumejú alebo ho odmietajú. A tento trend moralizácie politiky, ktorá má kapacitu postaviť aj otázky vojny a mieru nad medzinárodné právo, to boli 90. roky, nás vracia do situácie, či to, čo sme, ja som rodák z Prešova, viem, že spoluorganizátori tohto podujatia, dvaja sú tiež Prešovčania, sme v 17. storočí zažili ako prešovské jatky. Istý typ náboženskej vojny, kde cisársky generál Karafa popravil prešovských mešťanov, išlo tam o spor protestantov a katolíkov, a vtedy sa povedalo, že život je viacej ako viera v jeho absolútnu hodnotu pre jednu skupinu aj pre druhú. A myslím, že tá moralizácia politiky nás vracia niekde do situácie svetských náboženských vojen. A dávajte si pozor na tých, ktorí vám vysvetlia, čo je dobro a kto sú zlí. A ak z toho urobia volebné témy, tak je to návod na to, že agresivita spoločnosti stúpa. A počiarkujem, nie je to slovenský vynález. Je to znova niečo, s čím sa malé krajiny vyrovnávajú. Tie veľké trendy nevznikajú tu, ale prichádzajú sem. Takže toľko z mojej strany. Ja by som ešte možno chcel dať do perspektívy, lebo zaznel tu pojem atentát na premiéra. Rovnako sme sa tu bavili o streľbe na Zámockej ulici. Aby to nevyznelo, že hovoríme len vlastne o nejakej nenávisti namierenej proti jednej skupine. My si to musíme dať do perspektívy. Konkrétne včera, nakoľko študujem v Bratislave, tak prebehlo vlastne celou Bratislavou správa o tom, že myslím, že v dome pána Šimečku, lídra opozície súčasného, je nahlásená bomba. Rovnako tak po školách máme nahlásené bomby na generálnej prokuratúre, na súdoch a môžeme sa baviť o tom, do akej miery ide o iba nejaké hranie sa jednotlivca, alebo do akej miery ide o nejakú nenávisť. Ale je veľmi prítomná spoločnosti a chcem to dať teda aj žiakom do perspektívy, že nie je to nenávisť namierená iba voči jednej skupine. Keď vznikne nenávisť proti jednej skupine, ona sa automaticky šíri ďalej a ďalej a nakoniec sa otočí aj proti vám samotným. Takže to som chcel dať iba do perspektívy a opýtal by som sa vás, pán Žádek, či aj v súčasnej spoločnosti teda je citeľnejšia, možno ako povedzme 20 rokov dozadu tá nenávisť, alebo ide o niečo bežné, že tí ľudia sa jednoducho hádajú a tie konflikty vznikajú? To už je veľmi praktická otázka a som rád, že tu zaznieva, pretože pokiaľ sme boli 3 čtvrte hodinu abstraktní a už cítiť možno únavu viacerých študentov v auditoriu, tak myslím si, že ak tu môžem dnes zanechať niečo praktické, čo by si mohli dokázať študenti ochopiť a ponúkam to na osvojenie, tak pri téme nenávisti podľa mňa je to, uchopím to teraz cez pojem slušnosť a poviem prečo. Vy ako študenti stredných škôl ste ešte stále atakovaní výzvami vašich pedagógov, učiteľov, možno rodičov, starších súrodencov, ktorí majú tendenciu vás neustále naprávať vo vašom bežnom, každodennom správaní, možno aj pri komunikácii verbálnej, neverbálnej, pri vašom obliekaní. A ja musím povedať, že to, čo dávam do popredia je, alebo myslím si, že sa oplatí byť naozaj slušný, a možno sa oplatí byť naozaj ústretový dokonca. A nenechajte sa, prosím vás, oklamať tým, že sa slušne a ústretovo snáď správajú slabí ľudia. Lebo niektorí ľudia to interpretujú, že ty si taký slušný a akože to je trapné, alebo dokonca ústretový, no kto vie, o čo ti ide. Ja si myslím, že to, aby sme začali naozaj vo verejnom priestore, v celej spoločnosti atakovať nenávisť,
a začali nadobudli vlastnú sebakontrolu, je ako keby naozaj sa pridržiavať týchto cností. Byť slušný a ústretový. Netvrdím, aby som to presne upresnil, že musíte páchať dobro, aj keď možno pán Figel by ma možno napravil, ale chcem tým povedať, že nemusíte byť automaticky tými, kto chce páchať dobro. Pretože niekedy, keď si zase príliš ústretový, tak možno alebo na silu ponúkate niekomu svoju pomoc, vnucujete ju, tak to už je niečo, čo je tiež za hranou a môže to priniesť len problémy. Čiže odporúčam tieto cnosti. Čo sa týka nenávisti samotnej, tak priznám sa, že neviem, do akej miery poznáte teda hostí pred sebou, ale ja som mal tú možnosť za nejakých náhodných okolností občas pre celoštátne médiá komentovať slovenskú politiku a za predchádzajúcich vlád mi prišla do Messengera, na mail pomerne ako ostrá kritika, niekedy konštruktívna, niekedy veľmi hrubá a vulgárna, o tom, že predsa to nie je v poriadku, že kritizujem bývalé vlády. Máme rok od parlamentných volieb a ja čiastočne nesúhlasím s niektorými možno opatreniami, ktoré robí súčasná vláda. A opäť mi prichádzajú rôzne ostré reakcie zase z inej časti publika. A tu by som mimochodom chcel sa pozastaviť a poďakovať tiež za pozvanie úradu vlády, pretože samozrejme, že úrad vlády tiež pozná niektoré moje výroky a som rád, že boli na svojej pôde alebo na meetingu, ktorý organizujú, prijať aj nejakého vlastného kritika. Čiže práve to, aby sme začali limitovať nenávisť, pretože ona je otvorená. To, že žijeme vo veľmi nenávistnej situácii, už nie je abstraktná otázka, pretože okrem atentátu na premiéra sme tu mali práve tú dvojnásobnú vraždu na Zámockej. Mali sme dvojnásobnú vraždu v roku 2018 Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Čiže to už nie je o debate, to už je bežná realita, že naozaj ľudia sa podľa mňa správajú hrubšie. Nie je to dobré, pretože pokiaľ si niekto myslí, že vyrieši všetko len hrubosťou, tak to je veľký omyl. Hrubosťou ešte nikto nič definitívne v živote spoločnosti nevyriešil. A myslím si, že ak tu bola spomínaná práve aj trpezlivosť, tak práve k tomu, aby ste dokázali uplatniť tieto cnosti, o ktorých som hovoril, slušnosť a ústretovosť, tak áno, nevždy budete ako keby okamžite víťazmi, ale pri absencii týchto dvoch veľmi praktických cností podľa mňa tú nenávisť, ktorú tu bohužiaľ máme, nejakým spôsobom neskrotíme. Zvukár nás nemá rád. Nenávisť je teda už asi aj u zvukárov. Ja by som sa opýtal, keďže zákony sú takým základným rámcom toho, ako by sa mala spoločnosť spravovať, že či sú naše zákony dostačujúce a či vôbec dokážu zákony pokryť úplne všetko v tej našej spoločnosti, alebo veľa závisí aj od nás, ako si vyberieme, že budeme žiť svoje životy. Pán doktor. Ďakujem za túto otázku. Zrovna tento týždeň sme mali promócie na právnickej fakulte Univerzity Komenského a tam vždy zdôrazňujeme jednu základnú zásadu, ktorá vychádza ešte z rímskeho práva. Čestne žiť, nikomu neškodiť a dať každému, čo mu patrí. To je niečo, čo by malo byť v spolupráci s tým, ako vnímame právo, to znamená ako umenie dobrého a spravodlivého, esenciou práva. My sa však dostávame do okamihu, kedy v spoločnosti nastáva veľká preregulácia. Každý sa pokúša zaregulovať správanie. Dokonca, čo je paradox, lebo to prichádza tento trend zo západu, čo celkom dobre nechápem, uregulovať napríklad to, čo môžeme čítať. Angličania na to majú veľmi pekný termín, hovoria o tzv. Nanny state, pestunkovský štát, čo vlastne hovorí o tom, že ja ako štát, mňa to uráža, niekomu to možno pomôže, ti umožním, respektíve poviem ti, čo môžeš čítať. V čom ma to uráža? Uráža ma to v tom, že
V podstate my tu chceme nejakú slobodu, my sa chceme vedieť vzdelávať, my si chceme vedieť spraviť základný názor. Avšak bohužiaľ v súčasnej dobe, jak som to vysvetlil aj na tých 1000 rokoch, 100 rokoch, 2 rokoch, tá dynamika je taká veľká, že my často nemáme na výber a dokážeme v sebe uživiť len jedno zviera, a to je ten živočich. Nedokážeme uživiť toho druhého vlka, ktorým je duch. Pretože vždy je všetko o tých základných živočíšnych potrebách. Hovorí o tom aj Maslovová pyramída hodnôt, naozaj to stojí za to si to pozrieť. No v prvom rade musím byť najedený, musím byť trochu oddychnutý, potom potrebujem trošku bezpečnosti, potom potrebujem nejakú perspektívu, sebarealizáciu, uznanie. Hej? Čiže uznanie, sebarealizáciu. Čiže ak my sa hýbeme v tej pyramíde v tom, že zamýšľam sa nad tým a myslím si, že štatistika o kúpi schopnosti Slovenskej republiky, niečo o tom nastavení ľudí, aj možno o tom, že kde pramení tá nenávisť v ľuďoch a taká tá vnútorná nervozita hovorí, že my máme najnižšiu kúpyschopnosť obyvateľstva, tým pádom to znamená, že my pokrývame základné potreby, aby som bol najedený, aby som mal strechu nad hlavou, mal splatenú hypotéku. Čiže dokážem v sebe naplniť len tie potreby, ktoré vychádzajú z toho živočíšneho a nedokážem ísť do toho duchovného. A to potom spôsobuje to, že ako sa hovorí, človek človeku vlkom, že niekedy ten živočich vyhráva a my musíme, zrazu sa objavujeme ako v nejakej džungli. Nadviažem ešte na ten nanny state a na ten paradox, ktorý je o tom, že v tej spoločnosti prichádza tá preregulovanosť, viac menej zo západu, a je to veľmi obľúbený a veľký trend Európskej únie. Na všetko treba nejakú reguláciu, na všetko treba nejakú smernicu, všetko sa snažíme nejak zjednotiť. A teraz si všimneme, ten prúd v Európe je taký, že politický prúd v Európskej únii udávajú tie najväčšie štáty. To znamená, že aká politika sa presadzuje v rámci Nemecka, Francúzska, teraz o tú pozíciu sa snažia Poliaci, tak taká pozícia sa stáva jednotiaca aj v rámci Európskej únie. Ale toto nie je tá Európska únia, do ktorej sme vstupovali, do tej, čo každodenne chrli novú a novú reguláciu. Pre mňa tá Európska únia, mal som to šťastie to zažiť, išiel som od frajerky, teraz už od manželky, keď som zaplatil 20 korunáčkov lístok a vydali mi eurá, čiže ja som to zažíval veľmi živo, bola o voľnom pohybe tovarov, osôb a služieb. Nemyslím si, že bola o zjednotení politického náhľadu na svet. A práve to ja vnímam ako veľký význam Európskej únie a niečo, čo je pre mňa výhoda a v niečom, čom som šťastný, že môžem sa nazvať euroobčanom, že ja sa môžem rozhodnúť, či chcem žiť v štáte, kde je taký onaký daňový systém. Keby som to zobral na nejakú takú morálno-etickú otázku, ja sa môžem rozhodnúť, či chcem žiť v štáte, kde pripúšťajú eutanáziu, alebo kde zamedzujú potraty. V tom je nádhera tej Európskej únie, že sme zjednotení v rozmanitosti. Ale tá preregulácia, ktorá prichádza z Európskej únie, sa snaží unifikovať naozaj všetky oblasti, všetky náhľady. A dotkol by som sa len jednej témy. Európsky súd pre ľudské práva v kauze Fedotova versus Ruská federácia a potom neskôr podobný prípad v Poľsku a v Rumunsku. Bolo to o tom, že dve homosexuálne osoby zažalovali štát, že nemajú nejaký zväzok. A v tom ja vidím krásu Európskej únie, že dneska už tie homosexuálne osoby, ktoré sú Európčania, majú možnosť sa zosobášiť, majú možnosť spolu vytvoriť pár v niektorých štátoch, v niektorých nie, lebo tam sa to odvodzuje od toho suveréna. A ono to chce všetko vývoj. Ak by som povedal, čo je za mňa najväčší problém, tak to je preregulovanosť a pozitívno-právny pohľad na právo. To znamená, že len to, čo je napísané v práve, to platí. Potom sa tie predpisy strašne komplikujú a sú z toho desiatky, stovky paragrafov. Ale zase ako právnik máme aspoň robotu. Pán Figel ma žiadalo reakciu. Ja vám dám hneď mikrofón, nakoľko tento nevždy funguje. Koho iného by sme sa mali spýtať na Európsku úniu ako človeka, ktorý vlastne pôsobil na najvyšších pozíciách Európskej únie a vyjednával vstup Slovenska. Takže pán Figel. Áno, ďakujem. A vy teda v zmysle dialogu, aj pán Žádek ma spomenul, tak mi to tak nedá, aby som nedopovedal. Ja by som skôr povedal, že páchajte dobro. Dobro, pravda a krása sú veľmi, veľmi, veľmi potrebné v živote. Skúste si zažiť život bez pravdy, bez dobra a bez krásy. V ošklivosti, v klamstve a v zlobe.
To sú tie veci, o ktorých aj diskusia aj nie je. Máme vojnu na kontinente. To je ovocie toho, čo tí ľudia tam vytvárali. To neprišlo z počasia. Ja to hovorím preto, lebo odpoveďou na tieto výzvy nie je nejaká neutralita, ale naopak. A pán prodekan hovoril o spravodlivosti. To je veľmi potrebné. Viete, keď budeme len slušní a neusilovať o spravodlivosť, tak budeme žiť v divadle, kde sú všetci nejak tak nalíčení. Fajn, ale je to divadlo. Život nie je divadlo. Spravodlivosť je základný cieľ politiky. Ak je opustený, ak nie je naplňaný, dôsledok je nespravodlivosť spoločnosti vo svete. Takže záleží na tom. A tá Európska únia v posledných 10 rokoch zhruba sa veľmi spolitizovala, zmenila, má to veľké dôsledky. Tá preregulácia, ideologizácia je aj na pozadí Brexitu. Veľká krajina, prvá krajina v dejinách odišla z únie. Sme slabší, aj oni sú slabší. To spoločné dobro, to win-win, funguje. A divide et impera je ďalší princíp. Rozdeľuj a panuj. Európa je slabšia. Dopláca. Nie je schopná zabezpečiť mier na svojom kontinente. Tá vojna na Ukrajine nás bude stať veľmi veľa a pre Ukrajinu je to tragédia. Tragédia. Obrovská tragédia. A Európska komisia napríklad sa začala správať ako nejaký disciplinárny orgán. Disciplinárny orgán. Po vojne, ešte za Šumanových čias v 49. roku, vznikla Rada Európy ako watchdog, strážny pes sa tomu hovorí v našej reči, pre demokraciu, právny štát a ľudské práva. Je tam súd. Ja sa súdim so Slovenskou republikou, ktorú mám rád ako vlastnú krajinu, pretože boli opakovane a protizák, teda neprimerane a s hrubým porušením Európskeho dohovoru ľudských práv a Slovenskej ústavy zatvárané kostoly počas covidu, teda bohoslužby zakázané. Myslím si, že mám pravdu, na mojej strane sú aj 3 organizácie, ale to preto hovorím, lebo Rada Európy na to vznikla a my sme tam od 93. roku. Ale Európska komisia sa začala správať ako ešte vyšší orgán a pouča členské krajiny, čo je právny štát, na čo ani sama nemá definíciu. Vyhodnocuje situácie v jednotlivých krajinách a väčšinou sa jej darí trestať tie nové, menšie, slabšie. Boli tu spomínané silnejšie štáty. Posledné, čo chcem povedať. Únii sa bude dariť, ak nebude mať pokušenie byť superštátom. My nie sme Spojené štáty európske. USA je USA. Tam ľudia prídu a stanú sa Američanmi. My v Európe chceme byť Slovákmi a Európanmi. To spoločenstvo má svoju veľkú hodnotu, kvalitu. Ale musí prijímať len toľko regulácie, len toľko, koľko je nevyhnutné pre nás dosahovanie spoločných cieľov a toľko slobody umožňovať, koľko je len možné, pretože preto vznikla. A ten mier je jej základným poslaním nielen v zmysle užívajme si mier, lebo 70 rokov mieru je neobvyklý mier na európskom kontinente, pamätajte. Ale aj tvoriť mier, lebo vojnu na kontinente máme znovu. 3 vojny, a končím, v minulom storočí vznikli v Európe, začali v Európe a stali sa svetovými. Tá prvá nebola ako prvá označovaná, ale ako Grand Guerre, veľká vojna. Až keď prišla druhá, tak tam tá bola prvá a druhá bola ešte väčšia. A potom prišla studená vojna. To všetko pramenilo z Európy a zasiahlo celý svet. Je dôležité, aby súčasná európska alebo vojna v Európe neprerastla na veľkú, ale naopak, aby sme rozšírili ten európsky projekt mieru a spolupráce aj na východ, až teda na Kamčatku. Ďakujem pekne. Ja by som možno to zaramcoval z takého študentského, ešte neodborného pohľadu k tej kritike, ktorá tu zaznieva. Lebo to, že si dovolíme povedať nejakú kritiku, či už je to nejaká garnitúra, či už je to Európska únia, či už je to nejaký jav, ktorý kritizujeme, to neznamená, že nemáme radi nejaký jav, alebo že nemáme radi Európsku úniu. To znamená, že človek, ktorý má záujem veci zlepšovať, sa nebojí povedať veci, ktoré nefungujú, preto aby sa dali odstrániť a aby sa ten následný režim upravil toho fungovania a mohli sme fungovať opäť tak, aby sme prosperovali. To len na margo toho, že
My sme fanúšikmi Európskej únie. Ja osobne si myslím, že pre Slovensko je veľmi dôležitá Európska únia. Teraz veľmi často padajú štatistiky o tom, že 80% všetkých verejných investícií, a najlepšie to vidíte na školách, keď máte nové lavice, nové počítače a všetky podobné veci, že prichádzajú z Európskej únie. Ale to materiálne nie je jediné, čo by nám mala poskytovať, pretože ten rámec, ako sme sa učili na právnickej, je najmä hodnotový. Európska únia nie je spolupráca ekonomická, to je spolupráca mierová. Tie štáty, keď sa dávali dokopy, vznikali na princípe prepojenia ekonomík uhlia a ocele. Pre nás je to asi už vec, ktorú registrujeme. Pre študentov to nemusí byť úplne vždy, preto to na prvej prednáške z európskeho práva vždy aj musí zaznieť, že to prepojenie je uhlia a ocel preto, lebo toto sú dominantné veci, keď sa deje vojna. Týchto uhlie a ocel sú tie, ktoré vojnu ženú. A tým prepojením ekonomík sa zamedzilo vojne na tomto kontinente práve vďaka európskym spoločenstvám. Pán Žadej, nech sa páči, len som považoval za dôležité to žiakom dovysvetliť. Zaznelo tu veľa užitočných slov a veľmi, veľmi pravdivých a vecí, ktoré sa dajú ešte hodiny, možno aj týždne diskutovať. Ale v tejto chvíli by som sa možno vrátil k tej otázke aj toho, že či dokáže Európska únia rešpektovať aj iný názor, či je teda pluralitná v názoroch. A dotknem sa súčasne aj toho, že prečo si myslím, že vyslovene vnúcovať teda to dobro v praktickom chovaní nemusí byť vôbec správne ani užitočné. Tak predstavme si tú situáciu, že by sme Britom zakázali nejakým spôsobom vystúpiť z Európskej únie. Dnes samozrejme, že väčšina Európskej únie, rovnako aj väčšina verejnej mienky vo Veľkej Británii vie, že vystúpenie Veľkej Británie z Európskej únie bolo vzhľadom aj na ekonomické a sociálne veci, ale aj v súvislosti s migráciou, ktorá bola vtedy veľmi silným problémom a aj témou pri Brexite, tak dnes Briti vedia, že nič z toho vystúpenie z Európskej únie nevyriešilo. Britom nie je lepšie. Paradoxne, ako vyspelá krajina, v niektorých častiach majú problémy s niektorými základnými spotrebnými tovarmi alebo napríklad dokonca aj s benzínom. Čiže myslím si, že ten prístup, to, že Veľká Británia mohla slobodne vystúpiť z Európskej únie a ublížila si sama sebe a Európskej únie nejako vážnejšie nepomohla, ani Európska únia tým nič nezískala, tak žiaľ, je to niečo, čo sa ako dá uviesť ako príklad rešpektovania iného názoru. Potom tá samotná otázka na to, že či dokáže Európska únia rešpektovať pluralitu názorov, pretože povedal to samotný premiér Robert Fico, že sleduje, že v Európskej únii začína ako keby prevažovať iba jeden jediný názor, tak skutočnosť je taká, že naozaj je Európska únia postavená na pluralite názorov. Boli tu spomínané otázky viery, ale Európska únia je aj jednoducho kontinentom, ktorý zrodil ateizmus, kde vznikli revolúcie, ktoré boli aj proticirkevné, protináboženské. Žiaľ, v našich politických dejinách dokázala Európa, alebo teda kontinent, ktorý je dnes združený pod Európskou úniou, splodiť aj totalitné ideológie, čo boli veľké civilizačné omily a doplácali na to celé generácie ľudí. Čiže áno, ja si myslím, že stále to tak je, že aj keď niektorí politici hovoria, že začína prevládať nejaký jeden názor, v skutočnosti je tých názorov v Európe veľmi veľa a konkurujú si. A tá tretia poznámka, možno otvorím takú ešte poslednú vec, alebo ešte sa trošku vrátim k tým cnostiam, o ktorých som hovoril pred chvíľou. Ono, keď ste sa pýtali aj na to, že či je tej nenávisti v spoločnosti viac, tak si myslím, a to sme tu ešte dnes neotvorili alebo nespomenuli, ale je to veľmi dôležité povedať práve mladým ľuďom a študentom v auditoriu. Prosím vás, tú nenávisť veľmi intenzívne pomáhajú šíriť sociálne siete. Sociálne siete pred 20 rokmi boli vytvorené a bola predstava od nich, že budú ľudia spájať. Že jednoducho uľahčia komunikáciu, že sa budú ľudia lepšie poznať. Ale časom sa ukázalo to, že
sociálne siete sa dá zneužívať opačným smerom na rozdeľovanie. A žiaľ, to, ako fungujú algoritmy sociálnych sietí, je, že veľmi intenzívne huckajú ľudí proti sebe. A to je presne rozdiel v tom, že kde bola možno Európa, aj západná civilizácia, aj naša spoločnosť inde pred 20 rokmi, no bola iná v tom, že sociálne siete neboli. Ľudia sa rovnako líšili vo svojich názoroch, pretože nájsť jednu spoločnosť, kde by panoval jeden jediný názor, nie je prirodzené. Taká spoločnosť neexistuje. Každá spoločnosť, väčšia, menšia, vaše triedy, vaše domácnosti, vaši priatelia a niekedy aj vy sami uvažujete, že aký názor si možno na niečo urobiť. Ak ste sa vám to ešte nestalo, tak sa vám to určite prihodí, že budete ako keby prežívať svoje vlastné vnútorné napätie, že k akému názoru alebo k akej hodnote, akú hodnotu uprednostniť. To je všetko prirodzené, ale žiaľ, sociálne siete sú extrémne, extrémne nebezpečné v tom, že môžu šíriť nové a nové vlny nenávisti, pretože môžu vznikať nové, samozrejme, sociálne siete a aj vznikajú. Takže k tým dvom ako keby cnostiam, o ktorých som hovoril, o zdvorilosti a ústretovosti, aby som pridal ešte jednu praktickú poslednú, že skúste si regulovať svoj čas strávený pred mobilným telefónom alebo pred počítačom, pred sociálnymi sieťami. A ak aj tam niečo nájdete, čo vám vadí, čo vás nahnevá, tak si dajte odstup od toho, akým spôsobom na to budete reagovať. Ďakujem pekne. Ja by som dvihol tú tému Európskej únie ešte raz. Mám aj dobré správy pre vás. Myslím, že Slovensko nemá dnes relevantnú politickú silu ani v opozícii, ani vo vláde, ktorá spochybňuje členstvo Slovenska v Európskej únii ani v NATO. A myslím si, že tí, ktorí prenášajú ten konflikt na to, že jedni chcú vystúpiť z únie a druhí chcú zostať, trošku zavádzajú. Nechcem použiť slovičko, podvádzajú verejnosť. To nie je téma mečiarizmu, lebo tam to bola téma. Kam patríme a kam ideme. Ale ako povedal pán komisár Figel, aj tá únia prešla svojím vývojom a keď som sa pýtal na tú tému, odkiaľ ten konflikt v spoločnosti rastie, tak jedna z tých tém je, že sa uprednostňuje jeden životný štýl ako kritérium na hodnotenie celého stavu spoločnosti a to je tá preferovaná menšina. A je to naozaj európsky problém. Preferovať jednu životnú orientáciu ako kritériu meradla slobody, demokracie a ostatného. Čo je horšie, a to bola tá druhá téma, o ktorej pán prodekan hovoril, ten život ide k horšiemu v Európskej únii, nie k lepšiemu, teda pre tú väčšinu, ktorá žije z práce. Je toho menej a tie indexy nerovnosti, ktoré si viete nájsť, znamená, že rastie nespokojnosť s kvalitou života. A to znamená, že rastie aj nespokojnosť s politikami, ktoré ohrozujú postavenie tých dolu. A jednou z najväčších kríz Európskej únie bola migračná kríza, ktorá mala veľmi blízko k tomu, čo sa odohralo na pracovnom trhu. Že tí slabší boli podrobení veľmi ťažkej konkurencii. To tretie si myslím, čo je veľmi dôležité dnes tiež povedať, že tá nenávisť a konfliktnosť to nie je mentálny problém. To nie je o tom, že veríte na hodnoty alebo nie, hej. Nesmiete z toho urobiť vieru na tú vašu jednu hodnotu a povedať, merajte sa všetci podľa nej. A to bola tá únia, do ktorej sme išli. My sme odchádzali zo Sovietského impéria, kde bola jedna farba pre všetkých. A sa vraciame tiež niečomu takému, že je tu nejaký kódex morálnych hodnot, ktoré majú platiť pre všetkých, hoci sa týkajú, alebo hoci sú aj v konflikte napríklad s tradičnou rodinou, ktorá žije celkom inými hodnotovými preferenciami. To všetko robí z toho veľmi agresívnu zmes, pretože sa zároveň mení aj perspektíva celého európskeho aj svetového politického poriadku. To, čo bolo jasné, že je tu transatlantická civilizácia, ktorá má takto nastavené pravidlá, dnes už nie je tiež pravdou. Je tu problém s Veľkou Čínou, je tu problém aj s inými krajinami. Dejiny sa vám vracili do životov. A to poznanie, že si to musíte obhájiť a vedieť, o čo vlastne pôjde v tejto krajine za vašej generácie a aké životy budete želať svojim deťom, hej.
ako budúcnosť. Ja by som sa veľmi rád spýtal vašich rodičov, či si myslia, že vás čaká lepšia alebo horšia budúcnosť. A obávam sa, že tá otázka, ktorá bola v našej generácii vyriešená, určite tá lepšia, hej, by dopadla ináč. To všetko sú motívy, prečo tá diskusia, hoci je nevyrozprávaná, tie témy nie sú tak dobre diskutované a často, že môžu sa zdať naozaj neprístupné pre takéto publikum, ako ste vy. Hej. Chýba na Slovensku, a tu sa vrátim aj k tomu právnemu problému, musíme sa na niečom vedieť dohodnúť. A to členstvo NATO a EÚ je prvý predpoklad tejto diskusie. Ale musíme sa tiež dohodnúť na tom, ako tí, ktorí majú jednu životnú formu, nebudú používať ako politický nástroj a jedinú značku Európy pred tými, ktorí majú celkom ináč naznačený hodnotový kódex, a to je tie prešovské jatky. Ako môžeme sa posekať, pobiť a zvíťaziť ten, čo má silu. Hej. A to tretie, vrátiť sa k tej myšlienke mieru. Tá otázka, či budete mať viacej vojny alebo menej vojny v životoch, to nie je žiadna filozofická téma. To sa žiaľ odohráva pred našimi očami, hej. A spôsobom, že nie je to kvalitne zinformované a nie ste ani vy v realistickom obraze sveta. Hej. A tu sme pri tých sociálnych sieťach. Ako vytvoriť imaginárnu aj novinársku realitu je dnes takmer štandard. A nájsť vás v realite a rozumieť tej realite je takmer niečo, o čom sa vôbec nehovorí. Pán doktor Pavlovič, chcel ešte zareagovať. Ja len pripomeniem, že teda máte rozvešané všade nálepky, že sa môžete pýtať na aplikácii Slido otázky. Tie otázky prichádzajú, ja som ich pozeral, sú veľmi podobné s tým, ktoré už boli zodpovedané, ale teda ešte raz vás vyzývam, ak máte záujem sa niečo spýtať, tak samozrejme otázku položíme. Pán doktor. Ďakujem veľmi pekne. Vrátim sa ešte k tej Európskej únii, lebo vnímať, a čo je potrebné vnímať pri každom nejakom politickom zoskupení, je fenomén moci. Každá tá skupina sa snaží mať pre seba čo najväčší vplyv a najväčšiu moc. Zaujímavé a fenomén tej Európskej únie spočíva najmä v tom, že to uchopovanie moci sa deje tzv. Salamovou metodou, koliečko po koliečku, vždy nejakou novou legislatívou, nejakými novými zákonmi alebo teda predpismi, a vždy sa zachádza do nejakých nových oblastí. Raz sú to zbrane, potom je to pôda, potom sú to uhorky, aby som to tak ako nadľahčil. Hej. Čiže v podstate ten byrokratický aparát si posilňuje tú svoju pozíciu prostredníctvom toho množstva noriem, ktoré chrli. Ale to je zlé. To je niečo, čo my v rámci teórie práva nazývame, že to je vláda prostredníctvom práva a nie je to vláda práva. To znamená, že ja využívam tie normy na to, aby som si zvyšoval svoje kompetencie, aby som mal stále väčšiu a väčšiu moc nad tým suverénom, to znamená nad nami, nad tými ľuďmi, ktorí žijú v tom štáte, a aby som vedel zasahovať do tých oblastí, dokonca aj do tej, čo som spomínal s Danny Statom, aby som ja rozhodol ako nejaká inštitúcia, nejaký politický orgán, čo tí ľudia budú čítať. Všimnite si ten fenomén, teraz je veľký, taký rozdiel v Európe je vidieť a rysuje ho železná opona. Pozrite si, ako dopadli ostatné voľby v Nemecku. Pozrite si, ako sa k tým témam súvisiacim so zvyšovaním miery legislatívy stavia ten východný blok a ako sa stavia ten západný blok. Ja osobne si myslím, že tie rozhodné a určujúce generácie v rámci toho, čo v rámci železnej opony nazývame východný blok, sú generácie, ktoré majú bezprostrednejšiu skúsenosť s totalitou, a oni už možno vedia, odkiaľ ten vietor fúka, čo to prichádza z toho západu, lebo ešte to majú bližšie vo svojom DNA. Čiže tu by sme sa mali vrátiť k tým základným myšlienkám Európskej únie. Nie vývoz politickej agendy, nie voľný pohyb politickej agendy, ale spoľahnúť sa na každého suveréna v každom členskom štáte. Potom zase úloha štátu je, ako nás dokáže vychovať, ako dokážeme vnímať veci kriticky, ako ich dokážeme vyhodnotiť. A či vôbec príde čas na to, aby sme sa mohli zamýšľať nad niečím, lebo dneska udržať pozornosť, sociálne siete, udržať pozornosť na minútovom rilsku je niekedy veľmi náročné. A už vôbec nehovorím napríklad o tom, kto číta a o čítaní kníh. Je tu niekto, kto si rozvíja abstrakciu inak ako rilskami, napríklad knihami? Beletria. No a to je niečo, čo by sme tiež mali zmeniť. Pretože práve vďaka tej abstrakcii a vďaka uvedomeniu si širšieho kontextu my dokážeme uvidieť aj tieto, nazvime to, totalitné snahy alebo snahy o prereguláciu. Čiže
Nemyslím si, že toto je dobrá cesta, tá vysoká miera právnych predpisov, pretože na konci dňa cez predpisy Európskej únie sa tlačí potom aj na domácu legislatívu, lebo my musíme zosúľaďovať to prostredie. A tým vytvárame tú uniformitu a tým potierame zjednotenosť v rozmanitosti. Môže reagovať? Áno, poprosím ale o krátku reakciu, lebo ten čas sa naplňa. Jasné. Ja len chcem pripomenúť, že toto je jedna z klasických tém alebo príležitostí, ako sa prezentuje fungovanie Európskej únie, ale ten život je trošku komplikovanejší v tom, že my sme minulý rok zažili na Slovensku pomerne intenzívne a asi aj najväčšie protesty poľnohospodárov. A poľnohospodári tvrdili, že veľký problém je v tom, ako reguluje politiku práve Európska únia. Napríklad hovorili, že majú problémy kvôli environmentálnej politike. Ale v konečnom dôsledku vyšlo najavo v tej diskusii, ktorá bola veľmi zaujímavá, o takom niečom, ako je poľnohospodárska politika, čo vám nemusí sa javiť nejako zaujímavé, ale veľmi zaujímavé je, pretože vyšlo v rámci tej diskusie o agrárnej alebo poľnohospodárskej politike najavo, že to nie sú len nejakí abstraktní bruselskí úradníci, ktorí ju tvoria, ale sú to aj naši ministerskí úradníci, sú to aj naši europoslanci a napríklad eurokomisári. Čiže my by sme sa ako ten mladší, novší štát v rámci Európskej únie mali prestať tváriť, že sme niekde odsunutí na okraj, pretože my máme v Európskej únie relevantné zastúpenie, ten slovenský hlas je súčasťou aj bruselskej politiky. Len ten problém, ktorý existuje, je v prepojení bruselských možno úradníkov, slovenských úradníkov a celého farma prostredia na Slovensku. A možno by sme zistili v konečnom dôsledku, že je to o vzájomnej komunikácii. A tá komunikácia, tiež sme hovorili o nenávisti, o sociálnych sieťach, ale zvyčajne na Trenčianskej univerzite upozorňujem študentov a som rád, že tu zaznela tá výzva k lepšiemu čítaniu a že sa nemáme báť abstraktných tém. Tak je to presne o tom, že komunikácia je v skutočnosti veľmi náročnou vecou v vašich súkromných životoch, v profesionálnom živote a budete sa stretávať s problémami komunikácie úplne bežných každodenných vzťahoch. Čiže prostredníctvom podľa mňa tejto témy, tejto konferencie o nenávisti, prichádzame podľa mňa k veľmi konkrétnym veciam. Ja by som sa aj konkrétne spýtal, pretože prišla na to otázka, že ako môžu rešpektovať študenti učiteľov, keď často učiteľia nerešpektujú ich. Veľmi dobrá otázka. A ja by som sa spýtal pána doktora Figela, pretože pri tých rokovaniach o čomkoľvek, či už sú politické, alebo napríklad o pristúpení, o vstupe do Európskej únie, zákonite musíte rešpektovať partnera, inak sa žiadna dohoda nezrodí. Takže viete povedať, čo je základom toho rešpektu, toho vzájomného, čo treba hľadať? Ďakujem pekne. Ja už som predtým spomenul dialog, ktorý ak je medzi nami, to nie sú dva monológy, to znamená rozumieť, chápať toho druhého. Máme dve uši, jedny ústa, teda viac počúvať, menej hovoriť. Dialog začína načúvaním. No, to sú východiska, ktoré ak si osvojíte, tak potom ľahšie porozumiete, s kým máte dočinenia, kde je riešenie, kde je tá úzka cestička k možno kompromisu, možno víťazstvu. Ale hlavne je dôležité nájsť riešenie, ktoré je win-win. Spoločné dobro. Viete, a Európska únia, bol som pri rokovaniach, 34 mesiacov to trvalo, bolo to náročné, lebo sme veľa meškali, nemali sme dôveru, viete, začínať proces, keď nemáte dôveru, je extrémne ťažké. A potom už sú to veci technické, politické, finančné, ekonomické, inštitucionálne, množstvo. Sú o tom vydané knižky, nájdete to na mojom webe, to len preto hovorím, lebo mnohí študenti to zháňajú. janfigel.sk, ale to je k tej stránke komplexnosti. Ale to, že sme boli dobrým príkladom pre mnohých, potom sa hovorilo o slovenskej ceste do EÚ, dávali nám za príklad, teda nás dávali za príklad v Chorvátsku, na Balkáne, ja som bol pomáhať tak trochu vyškoliť ľudí aj v Chorvátsku, Albánsku, Severnom Macedónsku. A to hovorím preto, lebo sme sa dostali z mínusu do plusu, z tej Albrightovej spomenutej čiernej diery za príklad, ktorý v tom čase 2002, keď sme končili rokovania, sa v športe stal majstrom sveta. Nabili sme Rusov, Kanadu,
vo Švédsku, ale to len hovorím preto, lebo podobné princípy platia aj pre negociácie, pre politiku, pre rokovania s tým druhým, ako aj v športe. V športe musíte druhého poznať, rešpektovať, mať však stratégiu, vedieť, kde je bránka, nedávať si vlastné góly. Potrebujete hard working, team working a networking. Zapamätáte si? Ale v tomto poradí. Ja musím zabrať viac. Proste až by som povedal deň a noc. Mať prehľad, byť pri tom. Aj cestovať, aj robiť, aj samozrejme sa snažiť, aby sme boli o pár krokov vpredu, nie pozadu. Team working, to nie je jeden spomenutý mečiarizmus. Boli billboardy na Slovensku. Vy ste ešte a väčšina nežili. Pán prezident, len on to dokáže. Také billboardy sme tu mali. Len on. Len jeden. Len on. Slovenský len on. Nie. To nemôže byť o tom, že jeden. Ale my, tým, 11 dobrých tímových hráčov je viac než jeden Maradona. Lebo môžu vyhrať ako tým. Jeden to nevyhrá. A dobre je mať aj Maradonu. A networking, to je aj to, čo bolo spomínané. Veď dnes siete nás môžu spojiť online, teraz s Austráliou, tam už idú spať, a globálne komunikovať. Myslí globálne, konaj lokálne. Také Slovensko je možné a je aj potrebné, ak je v strede. Nie je ostrovom, nie je pupkom sveta, ale je v strede komunikácie. A tam sú odpovede aj na korene, aj na hodnoty, ktoré predpokladajú cnosti. Viete, jablko je hodnota. Ale k tomu treba predtým strom. A ten strom potrebuje zdravé korene, zdravú výživu. A potom je na konci hodnota. Človek potrebuje cnosti, aby tie hodnoty, o ktorých sme na úvod začali hovoriť, priniesol. A toto je aj naša výzva, alebo potreba voči Európe. Veď Európa je taká, akí sú Európania. Čo tam Slováci donesú? Návody na atentáty? Návody na nenávisť? Na také rozdelenie, aké sme tu nemali ani v tých 90. rokoch istým spôsobom. Preto veľmi na tom záleží. Ja som sem prišiel vám tak povedať zo srdca, na čom záleží. Viete, burine sa v záhrade darí bez toho, že by ste sa starali. Ale to je práve preto, že sa nestaráme. Zlo sa šíri, lebo má veľa lacných spojencov v Topoľčanoch, na Slovensku, v Európe. A to je poprvé ľahostajnosť, nie je to jedno. To sa ma netýka. To Ukrajina. Po druhé, nevedomosť. Ani neviem, čo sa deje, lebo mám svoje siete, svoj program. Nevedomosť. A po tretie, strach. Ozvať sa, postaviť sa, povedať niečo. Aspoň, že nerobte to v mojom mene. Tak vám to hovorím preto, lebo nie je dobre žiť v burine, aby ste neboli ľahostajní, ale naopak. Angažovaní, aktívni. Ste mladí a máte na to aj energiu, aj dôvody. Vedomí, to znamená vzdelaní, poznanie, ktoré vás môže zorientovať v chaose, do ktorého sa svet posúva akoby. A to tretie je odvaha. Občianska cnosť. Statočnosť a odvaha. Bez toho by nebola ani nežná revolúcia. Ani sviečková manifestácia v Bratislave 88. Tam začala revolúcia. 10 tisíc ľudí bolo v podstate morálne silnejších než celý režim, ktorý ukázal svoju slabosť. No, ale to som vám chcel povedať preto, lebo s takýmto postojom alebo presvedčením sme pristupovali k rokovaniam. Ja som bol len hlavný vyjednávač, tých vyjednávačov bolo množstvo. Rozhodovala vláda. To neboli vymyslené nejaké cifry alebo strieľanie pri pive, kto viac dá. Veľmi dôsledný, profesionálny, odborný a politický proces. A toto potrebujeme dnes ešte viac, lebo Európska únia, o ktorej sme tu hovorili, nie je o tom, že sme sa vynegociovali v roku 2002, bol koniec, ale teda 99 až 2002, zmluvu, prístupovú zmluvu, jediné platné referendum ju potvrdilo, ale vstupom do únie od 1. mája 2004, a to je vaša generácia, sa negociuje dennodenne, neustále. A tam je ten problém, čo hovoria kolegovia. Preregulovanosť. Čo tam robia naši ministri a úradníci? Dvíhajú reguláciu alebo ju utlmujú? Prinášajú náš záujem alebo
jednoducho ani nie sú zorientovaní. To sú veľké výzvy na to, čo som hovoril. Hardworking, teamworking and networking. Ako pozerám na hodinky, tak náš čas sa pomaly naplnil. Ja by som si ešte dovolil to uzavrieť v prvom rade poďakovaním všetkým hosťom, ktorí boli ochotní prísť z celého Slovenska a povedať niečo študentom, takisto aj divákom, ktorí to sledujú cez online prenos. A som veľmi rád, že som tu každého z vás mohol počuť. Verím, že tu zazneli myšlienky, ktoré boli aj veľmi abstraktné, ale aj veľmi konkrétne, ktoré vedia študenti rozpracovať, ktorých sa vedia chytiť a ktoré ich vedia posunúť. Ešte si dovolím zodpovedať tú otázku rešpektu učiteľa a študenta, lebo som to zažíval každý deň na škole. V prvom rade buďte vy tí, ktorí dajú tú otvorenú náruč, ktorí ponúknú tú ruku a ktorí budú rešpektovať toho učiteľa. A keď sa k nemu budete správať s istou náležitou mierou rešpektu, tak verím, že on voči vám nebude mať v 99% prípadoch nič a v tom 1% musíte byť tak silný človek, aby ste sa vedeli pozrieť nad malosť človeka, ktorý nie je ochotný rešpektovať niekoho názor. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli na túto diskusiu. Ďakujem všetkým hosťom ešte raz, aj všetkým organizátorom, Úradu vlády, Študentskej rade stredných škôl a mestu Topoľčany a verím, že sa ešte na nejakej diskusii vidíme. Ďakujem.